a že možno jeden, neviem, koľko tých dostane štipendium. Áno, áno, áno. A ty áno. si dostal plné štipendium. Áno, plné štipendium. Hej, akože... Ja Takže som asi tomu... to vieš. A asi to, že si 12 hodín bubunoval a venoval sa tomu, tak malo zmysel. Áno. E, 60 tisíc dolárov mm -hmm. plus ubytovanie, čiže neviem, to vychádza na akože 100 tisíc. Určite. Áno, určite. No, by, ubytovanie v Amerike, veľmi, bol som tam veľmi. není najlacnejšie. To je Aj život. Tam aj nej, život, ráj, aj vásiljší. jedlo, pomarančový juice 10 dolárov a tieto veci. Hej, hej, presne, presne. presne tá sa neoplatí, my sme hladní. Ani hladní. <laughs> Není až tak podstatné možno o tom, ako keby hovoriť, alebo riešiť to, ale že ako keby to príde sáme. Keď to, keď to má prísť, keď to ten príde. človek to má v sebe niekde skryté, hej. tak to príde, čo skôr, skôr či neskôr. No my mi vždy hovoril, že nerieš to hlavne, že toto si hovoríme niečo, ale že proste nerieš to, len to rob. To bylo vlastne niekedy o sebe kvôli tomu, že došiel na koncert 5 ľudí. No to, to bol prvýkrát, teraz sa mi to stalo. Pred mesiacom. Hmm. Práve počúvaš podcast To nemyslíš vážne. Tento podcast ti prináša Unizdrav, najväčší e-shop so zdravotnými pomôckami na Slovensku. Čaute, práve počúvate podcast To nemyslíš vážne, do ktorého si volám zaujímavých hostí. A ja si myslím, že dnes jeden veľmi zaujímavý človek, mladý, prišiel. Ja vám ho predstavím, je to Matthew Miller. Matthew, ahoj. Čauko. Mladý 20-ročný slovensko-talianský hudobník, skladateľ a hráč na bície nástroje. A aby nestačilo, ešte si jazdil aj na motokárach. Dobre som povedal? Áno, motokári, hej, udialo sa to. Matthew, tak je mi čo, že tu uh, teba mám, lebo môj manažer povedal, že kamarade, to je mladý Mozart. To je mladý Mozart. Tak som rád, že si tu. Ako sa máš? Super, vieš čo, ďakujem, ďakujem za pozvanie, že tu môžem byť. Um, mám sa dobre, ako keby teraz som na prázdninách, lebo ja študujem v Amerike, v Amerike. na Berkeley College v Music v Bostone. A je tam aj letný semester, funguje to, dá sa tam byť, ale mm. neoplatí sa mi to, lebo nie sú tam najlepší profesori a tak ďalej, takže došiel som sem na tri mesiace, teraz som tu, hrám koncerty, nahrávam štúdia, riešim svoje projekty. Takže máš toho dosť? Mám toho dosť, hej. Pomej si to prosím ťa tak od začiatku zobrať. Matthew Miller, není úplne Dobre ho vyslovujem? To Do, vieš čo, Matia. Matia. Talianské meno, hej. Matia, Matia Miller. Matia. Ale Matiu ináč, Nehovoria? možno aj viac kúl. Cool. Hey, hej, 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 Matia. A ja som taký, že... Aha, dobre, takže Matia. Vlastne super. Tak prepač, Matia ne, Miller, uh, není úplne slovenské meno, takže otec je Talian, hej? Uh, mama, mama je Talianka. Mama je Talianka. A otec má... je z Bratislavy. Otec je z Bratislavy, takýto. takže... Takýto myšum. Hlavných miest. Áno. Ja to poznám, môj otec je tiež Súziny, mm. je z, Ma z Macedónie, máma je Slovenka, takže. Nikdy si nemal nejaké také problémy na Slovensku? Akože... Mal som, tomu... Vieš čo? E, bol som na základnej škole, bol som, ja som študoval dva roky, ako v druhom ročníku, v treťom ročníku základnej školy som študoval. Na Slovensku. E, v Taliansku práve. V Taliansku. Že? Som bol tam. Lebo narodený som tu, čiže som v kuse bol tu. Ale keď som sa vrátil z Talianska ako štvrtý ročník základnej školy. Tak si pamätám, že ten vibe tých ľudí bol taký, vieš, akože malé deti a tak sme a proste veľmi to riešili, že z Talianska, po slovensky som vám až tak dobre nevedel vtedy, proste Jasne. veľmi akože slabo. A proste boli takí, akože mali nejaké náražky a tak, proste ďali sa veci. Čiže mám také spomienky, že keď som bol v Taliansku, tak tí ľudia boli takí viac prívetiví, príjem, príjemnejší ako keby. A keď som sa vrátil, tak boli trošku takí, že kým som sa proste dostal do toho, že, že Slovensko, ako to tu funguje, akí sú ľudia. Mm -hmm tak to chvíľu trvalo. Ako keby a celkovo, niečovo. keby si mal porovnať Taliansko a Slovensko aj teraz, mm. dajme tomu správanie ľudí, kde je tak, kde sa cítiš lepšie? Vieš čo, poviem ti tak, že teraz asi už na Slovensku, mm -hmm. pretože tu poznám, mám tu akože nejakú bublinu svojich kamarátov, poznám tu veľa ľudí ako keby, čiže som tu dosť doma, cítim sa tu dobre, akože vždy, keď tu som. V Talensku už ten kontakt som nejak akože opustilo to, lebo tam nemám už, Má som tam kamarátov, ľudí, ale už tam nemám nikoho, čiže ako keby aj tá rodina je taká vzdialenejšia, že už akože nejsme v kontakte, čiže asi Slovensko je mi bližšie momentálne, bližšie. akože, hej. Prosím ťa, ako sa dá sklbiť hudba hm. a motokári? No, lebo akože mne to najde úplne dokopy. Áno, áno, áno. Takže kto ťa k tomu to viedol? Vieš čo, v obidvoch prípadoch to bol otec. Takže otec bol muzikant a otec. závodník? Otec bol aj muzikán, aj závodník, akože on milovník áut a jazdil mm -hmm. motokár akože neprofesionálne, ale chodil strašne často, keď bol mladý, mi to hovoril. A miluje auta, vždy proste mení, jak proste môže, tak vždy mení auta a ja zaoberá ne. sa tým a teraz renovuje nejaké, nejaký starý veterán a stále sa tým zaoberá. Čiže on, akože čo sa týka motokár a čo sa týka hudby celkovo, tiež on, lebo on ako keby bol amatérsky gitarista, odjak mm -hmm. živ, ako keby hrával v kapelách, svoju kapelu mal a v zásade ma tomu priviedol tiež, on ako keby jeho, jeho brád aj bol bubeník, čiže nejak tak dokopy sa to proste dalo, že, že aj motokari, aj hudba a veľmi mu na to vďačím samozrejme. Jasné. Že iba kvôli, akože keby to nebolo, že, že on není ako keby a nevedem ak k tomu, tak asi nerobím tieto dve veci. Takže. A motokári tam si asi dosiel tiež nejaké výsledky, nie? Áno, akože jazdil som majstrovstva Slovenska, tam som vyhral Tuším aj dvakrát, akože je to komplikované, lebo tam tie súťaže sú také, že nie je to jednoznačné, že sa slovenska je to, že aj Češi tam jazdia, aj voliaci mm -hmm. a tak, ale ako keby tú súťaž, čo reprezentuje Česko, Slovensko, Slovensko, to som vyhral a potom, keď sa mi toto podarilo, tak v deviatich som išiel jazdiť majstrovstva sveta, to som jazdil 3 roky, od deviatich do 12, to je taká súťaž, že WSK sa to volá, mm -hmm. World Series Karting, a tam sa mi podarilo akože prvé dva roky, to bolo ťažké proste, hľadal som sa tam, nebolo to také, myslel som si, že dojdem a že budem rozbiež. najlepší do Slovenska, dám, ale vôbec to tak nebolo, akože trvalo to, kým som sa naučil, ale v tretí roke som tam bol, tak e, vo vlastnej kategórii, kde som bol, sa mi podarilo dojsť druhý v, v tom svetovom pohári, Jasné. takže to bolo super, akože skoro som tam aj vyhral, ale proste o málo bodov sa mi to A skončil nepovarilo. si s tým prečo? Skončil som s tým. Viac je tá hudba? Vieš čo? E, peniaze. Tieto moto mo motokary strašne veľa akože stoja, akože čo sa týka financí, to je naozaj náročný šport, akože není to vôbec randa, už otec, akože už keď sme jazdili tie motokary, tak už bol taký, že proste a neviem koľko to vydržíme, že ešte možno rok, že teraz musíš prestúpiť do ďalšej kategórie, čo ešte viac stojí peňazí, asi to nedáme, takže už som sa pripravil na to, že asi to nebude. Ale veľmi som chcel akože, jazdiť aj Formula hej. 1 alebo iné. Že auta. mal si také sny? som samozrejme určite. Akože, možno aj viac som bol naklonený k tomu, než hudbe, hudbe uh -huh. do nejakých 12. -ich. Ale potom, keď došel ten zlom, mi povedal, že dobre, toto je posledný rok, že končíme, tak som si povedal, že dobre. Je musím sa proste nastaviť, že tá hudba mi nejako akože ide, niečo sa snažím robiť, tak proste som sa zafokusoval, začal som cvičiť, makať a... Dá sa to v 12 rokoch nadstaviť a fokusovať sa na jednu vec, lebo ja keď som mal 12 rokov, tak to ja, fú, chápem. som sa nefokusoval. Ja chápem, chápem ťa. Vieš čo, ja to tak berem, že ako keby tá moja rodina bola veľmi benevolentná v tom, čo chcem robiť, že veľmi mi nechávali priestor, že šport chceš robiť, šport chceš robiť, šport chceš robiť matematiku, rob matematiku, chceš robiť hudbu, robí hudbu, ale zároveň mi mohol vždy hovoriť, že ako keby od strednej najviac výsledkov sa ti podarí, keď už sa rozhodneš ako keby v 13-14, že čo približne asi bude tá cesta. My mm -hmm. to môže zmeniť neskôr, ale ako keby chod, tým, že ako keby, takže on ma dosť naotivoval, že dobre, že proste idem do toho, že konzervatórium, podal som si prihlášku, zobrali ma tam, a išiel som už. Keď som bol na konzerve, tak vlastne som tam študoval bicie a už som bol taký, že dobre, proste som hudobník, že idem na to, vieš. Som to, a to je akože super, lebo v tom veku málo kto si dokáže takto povedať, že toto chcem v živote mm. robiť, ale tak ako hovoríš, veľkou operou ti bol oco. Áno, určite. určite že ťa, k tomu... Keby nebolo jeho, tak akože neviem, čo by bolo, možno tiež niečo, ale oveľa ťažšie by to bolo určite. Takže tej hudbe si začal venovať takže naplno v 12 uh, 13. 12 13 Dovtedy to bolo také, že ja neviem, vieš, hral som bici, ale že hodinu týždenne som si zahral niečo mm -hmm. a necvičil som vôbec, lebo som nemal na to čas, lebo motokári cez víkend sme proste jazdili každý víkend a proste nebol na to čas. Čiže o 13. som naozaj začal, že idem cvičiť. Dobre, jednákať. keď má človek 13 rokov a ide cvičiť hm. už na bicie, si sa rozhodol, tak ako vyzerá taký bežný deň 13-ročná človeka, ktorý ide cvičiť vieš čo, Tak ti poviem, že vtedy možno uh, vyzeral tak, že mám školu, musím akože dokončiť... Ojoj, na akú školu? Vieš čo, uh, základnú, od, od, odborárska sa volá tá ale, ulica, no, tá že škola, normálne nie, vôbec. Hej, akože niečo, základná úplne, škola bola úplne normálna. Úplne normálna, akože bez nejakých toto, ale skončil som školu, um, buď som išiel ešte chvíľu von s kamarátmi, väčšinou ne, uh, išiel som domov do Šamorína, aby v tam som mal, mám takú mini pri dome proste, kde proste môžem hrať bici a tak. A nič, sadol som si za bicie, hral som dlho, 6 hodín, niekedy 2 hodiny, niekedy sa mi nechcelo vôbec, potom som išiel dať počítačové hry, keď som bol taký, ešte Jasné. vtedy som to akože robil. A tak proste, akože toto bolo... Ale väčšinou bežne... každý deň si tie bicie proste... Áno, akože vieš čo, poviem ti tak, že ešte v 13 možno som to nebral tak seriózne, mm -hmm. že sa mi proste, ja si myslím, že to dieťa ako keby ešte v 12 -tich, 13 -tich, není úplne také, že, je namotivované, že teraz, že á, cvičenie, že ja som radšej chcel hrať iné veci, že Jasné. futbal, alebo Jasné. vieš, že nemal som to tak, ale akože už keď som bol na konzervatóriu, od 14. 15 a ten profesor ma akože dosť cepoval, že cvič, rieš to. Ja som študoval marimbu, xylofón, orchestrálne bycie nástroje, mm. ja som vôbec neštudoval nejaké akože biciu súpravu, čo ľudia môžu vidieť, keď hrajú kapely, koncerty, mm. to vôbec som, akože úplne vlastne iný nástroj, ale proste ma cepoval, že toto musíš etuda, takáto vec, takéto cvičenie, tak som to normálne riešil vážne 8 hodín, vtedy som cvičil aj niekedy 12, proste úplne akože také stavy, že konec. Tak ale asi sa to vyplatilo. Ale zase ty v bytovke? Vieš čo, v dome. V dome, tak to je e. šťastie. Áno, si, to, je, bytovka, to, to, som to, to je, je super, <laughs> hej, no, to vôbec. Hej. A dokončil si tú základnú školu a kam si išiel? Potom na, na akú školu? Mm, základná škola, hej, no e, na konzervatórium som mm -hmm. išiel. To som študoval 4 roky a potom e, po konzervatóriu vlastne som bol taký, že už som bol, mal naplánované, že chcem ísť preč zo Slovenska, že niekde na inú to školu. To si mal 16, 17? No keď som to plánoval, som mal 16, ale keď som už odišiel vlastne, keď sa mi to podarilo, som mal už 18. Jasné, keby. Ale jasné. Ten, ten plán vznikol počas strednej. Mm -hmm. Že začneš, vieš, uvažuješ na strednej, že kde ďalej, čo. Ja som mal vylennuté, že moja obľúbená škola, môj sen je Berkeley College of Music v Bostone v Amerike. No to... to mne môj manažer opisoval tú školu tak, že tam sa veľmi málo kto dostane. Áno. A že možno jeden, neviem skoľko tých, dostane štipendium. Áno, áno, áno. A ty áno. si dostal plné štipendium. Áno, plné štipendium. Hej, akože... Ja Takže som asi tomu... to vieš. <laughs> a asi to, že si 12 hodín bubnoval áno. a venoval sa tomu, tak malo zmysel. Áno. Vieš čo, poviem ti tak, že sám som tomu neveril, že nejdem sa tu hrať, že niečo, že jasné, vedel som, že akože veril som si, vedel som, že keď budem cvičiť, tak tie hodiny odsedené za tým nástrojom sa vyplatia nejako. Nevedel ja som, že to bude plné štipendium, možno som si a to, myslel, ako že... si dostal, že to Dal si nejakú prihlášku, alebo si niečo... Prihláška, vieš čo, normálne prihlášku dáš, uh, potom ako keby, uh, vtedy bol COVID, uh -huh. čiže ne, plánoval som, že pôjdem tam na prímačky a zahrám im tam a tak ďalej, ale riešilo sa to všetko online. Uh -huh. Čiže vlastne som ako keby, um, normálne počítač v kamerí, ozvúčenie dlhé nastavovanie všetkého, tam sme sa proste uvítali s profesormi nejakými, oni sú dobre zahrajú niečo, som zahral, potom interview bola 15-minútová, že aký som človek, čo viem priniesť do tej školy no. a tak, to bolo tiež dôležité pre nich. Tak som im tam niečo hovoril a potom proste mi došel mail za mesiac, akože po tej audition, že, že som prijatý a že máte tu nejaký list, kde máte štipendium, ešte som nevedel aké, tak som otvoril ten list, tam akože na počítači a že že dear Mr. Matthew Moore, máte proste, že plné štipendium na Berkeley College of Music a vtedy som si povedal, že konec, že super, že. No to je akože brutál a hlavne, že v 16 si to nejak vycielil a ano, sa to že... splnilo. A koľko stojí reálne tam rok štúdia na tej škole? Uh, 60 tisíc dolárov mm -hmm. plus ubytovanie, čiže neviem, to vychádza na akože 100 tisíc. Určite. Áno, určite. No, by, ubytovanie v Amerike, bolo som tam, tak. není najlacnejšie. To je dosť. Aj život tam Aj nežiaj, život, vásnejšie. jedlo, pomarančov, idús 10 dolárov a tieto veci. Hej, hej, sa presne, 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 neoplatí <laughs> to, ani hladný. Ani <laughs> hladný. <laughs> uh, prosím ťa, takže teraz tam chodíš do školy? Áno. Uh, to máš na koľko rokov? Na 4. Na 4. Teraz som vlastne ja som tam išiel 2021 na pol roka, potom sa tam nejaké veci stali, musel som odísť na rok. A teraz som sa tam vrátil v januári tento rok 2022. A teraz pokračujem normálne, idem Aha. ďalej. Koľko Slovákov spravilo tú školu? Uf, toto ti neviem povedať, ale viem, že... Si prvý Slovak, čo tam mal štipendiu, nie? Takto, viem, že Martin Valihora, bubeník. Mm -hmm, Jasné, viem, ktorý. Známy, známa osobnosť na Slovensku. On tam bol asi jeden z prvých Slovákov, alebo mm -hmm. prvý. Ale viem, že asi nedostal úplne plné štipendium. Neviem presne, ak to je. Dostal nejaké možno, neviem, 50, to nechcem teraz hovoriť. Sorry, aj, Martin. Aj, aj. Ale akože uh, on tam bol. Ona je bol taká, akože, ako keby taký vzor v tom, aj v hráni samozrejme, ale aj, aj v tom takom, že bol tam, podarilo sa mu to, hral s menami veľkými a proste všetci ho poznajú, je proste, že zavedený v tom celom a ako keby, ja som si povedal, že idem po jeho vzore, čiže to bolo tiež extrémna pomoc, že niekto bol predo mňa tam. Čiže ona, sú tam nejakí ľudia, ako keby aj teraz možno tam idú, ale akože nedostali štipendia, alebo tak, Hej. že idú tam, že platia si to, vydržia tam možno rok. Lebo fakt, to je veľa peňazí, vieš, to nesmáme. Určite, že, určite, to je... nenájdeš na zemi. Nesmáme. Ale... Uh, a hlavne ten život, čo sme hovorili. Áno. A prosím ťa, ty keď si študoval na Slovensku, mm. tak ty si asi hlava, aj muzikant, brutálny, všetko tieto veci, tak nemáš si niekedy pocit, že tí profesori ti už nemajú čo dať? Vieš čo, to <laughs> je <laughs> dobrá otázka. Akože tak, že... Si chcel si povedať, že vieš čo, choď si sadnúť a ja... Áno, áno, akože ja. vieš čo, na konzervatóriu som mal to šťastie, že som dostal uh, profesora Peter Kosorina. Uh, on je akože, čo sa týka marimby a týchto orchestálnych nástrojov, timpany, on je vedúci na Slovenskej filharmónii bicistov, všetkých, on je akože naozaj európska trieda mm -hmm. v týchto nástrojoch. Čiže ja som sa, sa s ním učil tieto veci, že úplne iné veci, čo ako keby ja som chcel možno robiť, že bycia súprava, jazz, funk, hoci čo proste moderná hudba, ako keby on mal čo klasiku a tak ďalej. Čiže v tej oblasti som mal jeho úplne tak, že ešte mi nestačil, že by som mohol s nimi študovať ešte 10 rokov možno. Áno. Ale ako keby v bicích zase som chodil vždy súkromne niekde k niekomu vonku a mal som už, stali sa mi také veci, ako že mal som veľa učiteľov a stalo, jeden mi raz spôsobil takú vec, že proste už to som mal 15, 14, 13, bol som k nemu na dvoch hodinách a už som akože chcel prestať s hudbou. Tak. Ale nie v niečom, že akože ale proste ten už tak akože nejak ma demotivoval a neviem, proste také di divné akože veci mi tam hovoril, čiže boli aj takí ľudia, ale potom musím zase povedať, chodil som u Davida Hodeka rok asi, som s ním študoval u neho v komarne a on zase mi tak otvoril vlastne svet hudby, že dovtedy ja mám pocit, že som bol úplne akože, akože niečo som hral dobre, ale som Aha. bol uzatvorený nejak v svojom niečo, že som to nevnímal a on mi ukázal nové žánre, nové, že, že proste úplne také veci, čo proste podľa mňa väčšina ľudí na Slovensku vôbec nevie, že niečo. A proste strašne mi otvoril celý mm -hmm. svet hudby, čiže jemu strašne vďačím. A samozrejme aj v hraní bicích, ale ne až tak v hraní bicích, ako v chápaní hudby celkom no, že Ako keby nazeranie na hudbu tak producensky, že mm -hmm. ako spraviť to, aby kapela na koncerte, aby ľudia, aby diváci si išli hlavou, vieš? že ako spraviť to, lebo ne každá kapela vlastne niekto hrá kapela možno si bol na koncerte a si tam stál, takže že dobre, super, ale potom sú koncerty, kde dojde no a niekto No ako to a... spraviť? No toto už je alchymia, akože to už je, to sú veľké debaty, akože dlho hey. rozoberanie, ako keby podstata si aj tak myslím, že v niečom ako keby že, že není až tak podstatné možno o tom ako keby hovoriť alebo riešiť to, ale že ako keby to príde samé. že keď to keď to má prísť, tak to keď príde. ten človek to má v sebe niekde skryté, Hej. tak to príde, čo skôr, skôr či neskôr. On mi vždy hovoril, že nerieš to hlavne, že toto si hovoríme niečo, ale že proste nerieš to, len to rob. Rieš to. A akože nerieš to v zmysle, že nepremýšľaj nad tým nejak akože príliš veľa, ale zase zaoberaj sa tým, že hraj. Jasné to... by si nebol taký, že bože, oni nekým hlavami niečo robí zle. Ke, ako keby, keď už dáš ten koncert, tak ty už nesmieš premyšľať nad tým, že a teraz, tak teraz zahrám toto a teraz trioli budem hrať a teraz zahrám a tú nejakú kvintolu a toto, toto, to. ale vôbec, že vlastne už akože hráš, dávaš von zo seba ten spirit, niečo, aj. ale v tej skúšobni tam vlastne sa treba tým zaoberať, riešiť tie nahrávky, skúmať dopodrom pustíš si Erwinem Fire a riešiš, že čo tam mal gitarista, prečo, prečo to tak, akože my to môžeme, že šlape, že prečo to je také, že tá hudba tak groove, aj, vieš, aj, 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 aj. že lebo basista tam takto hral ten groove, a bubeník toto zahrával, riešiš to, zaoberáš sa tým veľmi, vieš, a na koncerte už to len vypustíš a hráš a už by to malo byť. Bežní ľudia si na tým tak nerozmýšľajú, vieš, vôbec, že to vôbec, tak vôbec, iba príde, najväčšie všetko nevie, je za ja tým, nevie, nevie, rado, že no, človek predtým trénoval 12 hodín v garaži. Keď máš porovnať štúdium v Amerike a na Slovensku, hm. je to nejaký extrémny rozdiel? Vieš čo, je už, poviem tak, že na základe už len finančne samozrejme, tam akože tá škola to je tým, že to tak platia, akože väčšina ľudí platí tých 60 tisíc a tak ďalej, tak proste tie priestory proste sú extrémne akože urobené v zmysle, že, že mám tam, ja neviem, 50 miestností na bicie. Mm -hmm. Že môžem proste, vieš, že tam ja... ja My máme 50 škôl na Slovensku. 50 škôl, vieš, <laughs> akože, vieš, proste 50 miestností na cvičenie kapely, že sú tam bicie, klavír, uh, gitarové kombo, uh, mikrofon na spev, v každej miestnosti. Dojdeš tam, zarezervuješ si, cvičíš. Jasné. Proste nemáš s ničím problém. Profesori sú tam samozrejme na takej úrovni, že vieš, keď mu tam zaplatí plat nejaký adekvátny, tak tam dojde aj najväčší určite, jazzman, najväčší, čiže je to akože veľmi o tej finančnej veci, ale samozrejme aj o tej kultúrnej veci, že tu ako keby není kultúra pre tú hudbu, tu není jedna škola, ktorá vyučuje modernú hudbu. Mhm. Pop, rock, funk, jazz, tu není jedna škola, tu všetky školy vyučujú na konzervatóriu ako keby klasickú hudbu, čo je super, ja to uznávam, klasická hudba je veľmi dôležitá v ponímaní odtiaľ to všetko ide, ale ako keby je to smutné, že vlastne nemôže človek, keď je Slovák a chce tu ostať a študovať tu, a boli by to aj tí ľudia, ktorí vedia učiť, lebo sú tu vynikajúci muzikanti, ale proste človek musí ísť do Brna už, do Prahy. Keď sa chce nejak rozvíjať. Áno, alebo do Anglická, sobe, tak. do Holandska. Takže nemôže tu ostať. Vôbec, to je, môže ostať, ale potom to musí nejak sám vyriešiť v hlave, alebo neviem. Než... A, tak keď si na Slovensku hrávaš nejaké koncerty? Hrávam, hrávam koncerty, hej. Akože ve veľa hrávam, že ma niekto zavolá. Mm -hmm. Hrávam s vecom, napríklad v jeho kapele. Teraz som s im hral jeden koncert, mal kres v Bratislave, tak ma zavolal. strašnú pesničku so, Sameom. So Sameom? So čo tam má... Strašnú, že dobré, brutál, ale... Brutál, brutálne Brutálne Brutál, brutál, brutál. ten typek. Áno, áno. áno. Poznám sa osobne s ním, ale počul som niektoré veci je, a neskutočne dobré. On je jeden z tých ľudí, čo si myslím, že to akože vie. Hej. Super, hej. Hej. super, Super, Takže hráva, že aj Hrávam, Teraz budem, na Grepe budem na. Kurli Simonom, mm -hmm. hrávam s t to je taká indie popová spievačka. Jasné. Pokiaľ ide o to, že hrávaš aj tu a hrával si si aj v Amerike. V Amerike tiež, aj po kluboch no. niekde. Hej, hej. Ako to je finančne hodnotené na Slovensku? Mm -hmm. Dá sa že uživiť ako muzikant? Vieš čo? Počul no, máš... som ja počul niektoré veci, tak ty Koxo, no. Je to poven... problém. Uh, Poviem ti tak, že um, keď máš, ja neviem, keď, keď máš nejakú, ká... sú také kapely ako tieto, že Hex a takéto kapely nejaké, tak oni tam majú, ja neviem, možno aj stály plat, alebo majú mm -hmm. také, že dostanú toľko proste za koncert, že sa im to úplne je v pohode, že dokážu to robiť. Samozrejme potom sú také podmienky, že um, keď, keď, si akože freelancer, kde ako keby hráš v kapelách, ale žiadna z tých kapel nie je nejaká veľká, ty, akože tie mená nejsú nejaké extrémne, tak dostaneš nejakú sumu, povedzme, ja neviem, 100, 100 eur za koncert a teraz si vyrátaj, keď máš iba 8 koncertov za vieš, mesiac, tak no to moc akože. tam, terno. Tam, tam, áno, no, vieš, a ta, v Amerike, pozor, že tam tiež v New Yorku napríklad, čo je vlastne akože meka meká údobnej scény, Aho. nejaké aj jazzové, aj všetká hudba, tak tam v klube som sa dopočul, že aj 50 dolarov iba dávajú za koncert. Že dojde vážny muzikant normálne, že... Akože prečo Na tak malo, že to, Mozart, malo by mu to byť čest, že tam hraje? v tom klube nejakom preslavenom? Vieš čo, alebo... je, skôr je to o tom, že nemajú proste financie, mm -hmm. lebo ka tam, hra, tam hrajú tri kapely za večer, jeden set hrá jedna kapela, druhý set hrá nejaká kapela a Jamku hrá tretia kapela. A teraz, keď oni ten klub, vieš, tam je proste, chodia tam nejakí ľudia, ale max je tam 50 ľudí, 100, tak proste zaplatia len 50 dolarov. Zase, keď hráš svadby alebo tak, tak tam sú veľmi dobre ohodnotené, vieš, dostať aj 500 dolarov za jednu svadbu alebo 1000. A zase, keď sa dostaneš potom samozrejme hrať s Rianou alebo s takými produkciami, tak tam už ani neviem, že... Koľko. Jo, iba, keby som sa s Rianou len stretol. Zrie, stretol, tak... Mm -hmm. By som sa roztopil. Máš nejaký taký hudobný vzor? Vieš čo, určite áno. Mám uh, veľa, veľa hudobných vzorov. Ja by som že či máš nejaký takže hip hip z hip scény. Vieš čo, zo sveta. určite áno. Kendrick Lamar. To je, to je najskutočná. Kendrick človek. Lamar, to je akože... Mac Miller, Škoda ho, akože, škoda ho je, samozrejme, on to, akože to bolo extrém. Veľa ľudí, vieš čo, mne sa páči aj taký, že common. Uh, on repoval veľa, ako keby aj s J. Dillom, uh -huh. producent. J. Dilla je pre mňa, akože on je, ne, ak bol aj rapper samozrejme, alebo hlavne producent, a on je pre mňa, ako keby, najďalej v nejakom ponímaní tohto, lebo vymyslel úplne vlastne v 90. roku 2000, vymyslel taký žáner, toho hip -popu, ako keby takto, proste dovtedy, takto to poviem už, akože trochu technickejšie, ale nebudem to rozoberať veľa, ale že dovtedy ľudia kvantizovali všetko, mm -hmm. ako keby robili beaty, kvantizovali buď nejaký swingový feel, alebo rovný, alebo niečo, a on došiel a vypol kvantizer. On to robil tak, že urobil si beat, že feelingovo, že Hej. proste naťukal, to urobil, teraz proste mal Moog, tuším, takže Moog urobil basové linky, nejaké proste vyhrávky leady, a proste sám to robil akože ako muzikant a proste čo vôbec a tam vlastne vznikli nejaké veci, ktoré úplne otvorili hudobný svet, vtedy sa hudba ponímala dosť takže že takýto groove alebo takto veľmi tak akože strikne v niečom, že buď takto sa to dá hrať alebo tak, ale on vlastne to otvoril, že doteraz vlastne ľudia čerpajú z neho. Jasne. Robert Glasper, Chris Dave, proste strašne takých akože veľa ľudí, ktorí posúvajú najba jazz, ale aj R&B proste, mm -hmm. čo, čo vyhrali Grammy a tak. Tak to sú všetko ľudia, ktorí sa inšpirujú od J. ktorý už akože on nás opustil v 2006, áno, áno. ale strašne on je pre mňa strašne dôležitý, Aj, akože on je môj možno obľúbený bubeník a on nebol mm. ani bubenik, že tak až veľmi ma inšpiruje, že počúvam nahrávky a snažím sa ho akože mi to mu hovorím, že stiahovať, že počúvam, aký groove tam akože urobil a hey. snažím sa to dopodrobná sa naučiť, aby som pochopil ten jeho systém. Ja keď ťa počúval, akože takto, tak ty si strašne hlboko v tom. Tak snažím že, sa. Aj, akože, to, je jasné, ja, to, je, to je super, strašne dobre sa ťa počúva. Uh, ty, akože, uh, ako muzikant, uh, keby si mal, na Slovensku bolete, boli také kauzy, že uh, reperi kradnú beaty. Aha, jasné, toto veci, áno. Ja. A, a, a tieto veci, tak ty ako človek, uh, vlastne, čo sa tým živí, od fachu si brutálny v tomto celom, máš školu na to. Ako hodnotíš to, že ľudia dokážu kradnúť vlastne navzájom nejaké tieto veci si byty a tak? Vieš čo, je to v prvom rade kradnutie akože už nejakého umeleckého akože počinu alebo niečo, to už akože o, o akože tá samostatná vec už je strašne zlá, akože si myslím. Samozrejme, že chápem veci, že inšpirovanie sa, ja sa inšpirovanie, teraz som do, doteraz som hovoril vlastne o tom, že J. Dila, že pustím si groove jeho, čo hrá nejaký beat a snažím sa napodobniť do, do bodky to, čo hrá. Uh -huh. A ja možno potom to ako keby použijem v nejakej inej hudbe. Ne, není to možno to isté a vôbec nad tým tak nepremýšľam, že teraz ja mám ten groove, čo J. Dilla spravil v tejto pesničke a ja ho tu zahrám do tejto kapely. Vôbec to tak nemyslím, ale ako keby tie inšpirácie už vie, že počúvaš hudbu, stiahuješ takto tie nahrávky, učíš sa to to sa ti dostane do hlavy. Ty to máš niekde tu vzadu v hlave a teraz idem hrať nejakou týmeou alebo tak s vecom a ako keby či chcem alebo nechcem, tak tam ten, vplyv tam, ten tam je trošku, Hej. vieš. Ale podľa mňa to je o tom, že by to malo, tak, tak by to mali ľudia, ľudia robiť podľa mňa, že máš tie vplyvy, ale ideš tvoriť tú hudbu a nepozerá sa na to tak, že poďme spraviť teraz takú Mac Millerovku. Mhm. Alebo poďme spraviť, ja neviem, nejakú J.D. Lowku, alebo tak, vieš. že vôbec, že to by podľa mňa malo byť, že nie nejaký artist a teraz, že, že proste dobre, že mám tieto vplyvy, viem o tom, musím si to akože uvedomiť, že to je tak, ale že jednoducho poďme teraz niečo nové. Že na mieste to vymyslíme, že proste, že, že toto a toto a ne tak, že toto je skladba, že skúsme to stiahnuť a teraz spravíme tie isté kila tú istú harmoniu a ten istý beat a teraz podobný spev tam správ a tak a to a podľa mňa oni to tak robia títo ľudia, že ako keby dajú nejaký beat, pustia si nejakého proste Snoop Dogga alebo, alebo Kendrick Lamar alebo niekoho, to je jedno a vlastne že čo tam ráke, a tieto akordy a takýto beat a úplne to spravia dopodrobne a potom to akože vydajú, že je nejaký slovenský artist a potom to tak aj vyzerá, že nikdy to není ten level tých Američanov. Určite, určite. A aj tak potom je to, že vlastne hovoria niekto, že kradnuté, niekto hovorí, že aha, to není kradnuté, to je len inšpirácia. Ale už v tom, akože tam oni vlastne ako keby prehrali v tom základnom, že Nesnažia sa ísť po vlastnom sounde, mm -hmm. ale už idú po niekom inom, čo je vlastne podľa mňa zbytočné. Akúže. Kto ti do Slovenska príde taký, že on má taký vlastný sound, taký autentický, že, že, Toto je že priniesol veľa, niečo nové? Toto veľmi ťažká otázka, si myslím, ale, ale ako keby je pár ľudí, čo sme spomínali Taomiho, ja si myslím, že ako keby je vidno, že má nejaké tie vplyvy, inšpirácie mm -hmm. a robí veľa, veľa žánrov, ako veľa, takto veľa rôznych žánrov. Uh, keď má aj ten teraz manový album, akože a tam proste to je také rôzne, tak si myslím, že on akože za tým sa snaží ísť. Potom samozrejme hudobníci, akože v, v mojej party nejakej muzikanti, Eugen vyzvali. to je človek, ktorý akože samozrejme má nejaké vplyvy, ale to je úplne extrémne cítiť, ako on proste za to hudbou ide ako keby sám. Viem, že to není meno, ktoré možno ľudia poznajú, ale... A podľa mňa Eugena poznajú. Poznajú, myslím. áno, hej, tak, hej, hej. to je akože Uh, ja neviem, aj David Kodek, Arnon Kodek, to sú poľa mňa ľudia, ktorí proste sa snažia ísť pod nejakom akože novom sounde, snažia sa niečo robiť. Je tu akože strašne veľa ľudí. Nechcem teraz merovať niekoho ne, jasné, a potom niekoho vynechám, ale, ne, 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 ale akože je tu určite pár ľudí, ktorí to akože minimálne... Ty na aké všetky hudobné nástroje vieš hrať? Vieš čo, na klavír. Na klavír nejak sa snažím niečo a na gitari. Ja som začínal ako gitarista mm. ešte predtým. Čiže gitara mi v skladaniu hudby. Čiže aj som proste zložil nejaké pesničky na gitare a tak. A teraz sa, som sa začal pred troma rokmi venovať intenzívne ešte klavíru nejako a snažím sa aj na tom skladať hudbu. Môžeš spievať? Snažím sa, snažím sa. Teraz robím, práve sa snažím urobiť môj debutový single s hey. lebo som mal turné, takto dôže. Mal som turné uh, s mojimi kamarátmi z Berkley College Music na Slovensku, mm -hmm. týždňové teraz uh, v, uh, v júni a hrali sme koncerty, jazz, akože taká hudba teraz akože aj chodili ľudia a tak, ale ako keby, ja neviem, v Nitre sme došli do, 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 klubu, išli sme, že ideme hrať a 5 ľudí tam bolo z tých toho klubu, čo môže byť 100 ľudí, tak ja si ja som robil rap, presne takto som sa cítil. Áno, áno, tento systém, <laughs> vieš, to... teraz miet, ja som na to zvyknutý, že na Slovensku to je tak, že s jazzom, ale ale ty, ty, jak to mám vysvetliť teraz tým, čo som ich zavolal z Ameriky? Ja že dostanú honorár, to je OK, ale proste, že oni sa cítili tak, že teda, že to, kde sme tu? Vieš, ja som, ja som nejaký, že hrdý Slovak, ale som bol taký, že ideme zahrať na Slovensku, propagujeme našu hudbu z Ameriky, akože snažíme sa a ľudia to takto zoberú, že 5 ľudí, 10. Čiže to bol taký moment, čo som si povedal, že wow, že, že idem v aute, Ale je to strašne škoda. Že, je to škoda, jasné, že akože to je to je jasné, ale to je na to je na rozoberanie, to ani neviem prečo to tak je vlastne, ne. že možno to nie tak úplne. Ja som si skočil ale... do reči, prepáč, že Spohle. ideš rozmýšľať. Ne, si... ne, ne, len to, že, že som <laughs> rozmýšľal vlastne, že idem, že, že či sa to vôbec vlastne oplatí robiť na Slovensku takúto hudbu, že jazz. A, toto. No a tu sa tak dostávame otázke také, že nepochyboval vlastne niekedy o sebe kvôli tomu, že došiel na koncert 5 ľudí. No to, to, bol prvý krát, teraz sa mi to stalo. Pred mesiacom. Hmm. Dovtedy som to tak vnímal, že čo, že dojde 20 ľudí, neviem to je jedno. A vždy som aj hral veľa s inými ľuďmi, čiže, čiže keď tam bolo 5 ľudí a hral som len na bicie, tak som si povedal, že dobre, to je jedno, ale keď už akože máš vlastný projekt, vlastnú hudbu, snažíš sa akože dať dá, do toho celú dušu, akože cvičíš na to, pripravuješ sa tak a dojde tam 5 ľudí a ešte tých 5 ľudí to neocení moc, tak to je také, že vlastne ťažko potom nejak ako keby sa nájsť v tom, že vlastne tak robím to dobre, nerobím to dobre, že akože nevieš. za v Amerike, keď robím koncerty, tam to ľudia ocenujú, čiže nej som úplne stratený v tom, že tak asi som úplne krivý, že neviem Áno. nič, akože robíš. Robíš to dobre, akurát tu sa to ešte nechápe. Akože, tak to akože, je. Dúfam, A... že sa to akože, že to dojde k pochopeniu, lebo naozaj vždy, tu máme vždy. veľa ľudí, ktorí by ste zaslúžili, si myslím. Určite to dojde k pochopeniu, si myslím, ale e, chce to asi čas u nás na Slovensku. U nás na Slovensku momentálne ide asi tak najviac repne. niečo tak áno, vý... áno, tak... áno, áno, určite. Čo, tak vnímam. čo hovoríš inak na uh, e, hip-hop zo živou kapelou? Hip-hop zo živou kapelou. Vieš čo? E, super, akože ja to mám rád. Akože uznávam však jasne, že aj to, že si pustí a do toho repuje niekto však dobre, super. Ale ako keby aj tie americké produkcie alebo najväčšie, vždy tam mám pocit, že keď ide Kendrick Lamar hrať, alebo hoci iný, ako keby takýchto z tých veľkých, väčšinou je tam akože nejaká kapela. Mm. Alebo aj Airbnb, ľudia, ktorí sú trošku do repu a tak, tak ako keby je tam vždy kapela, sú tam ťažké aranžmány, proste akože nadúpaní hudobníci. Takže ja by som akože ocenil a ocenujem ľudí, ktorí akože vie, že Tao mi teraz si zavolal ne full kapelu, ale zavolal mňa a basistu jedného, Miloš Bulík. A už to bolo super, že akože hráme a podľa tí ľudia to cítia tú mm -hmm. energiu. že ty ako keby, keď pustíš iba oné a, a, si sám, tak tam stojíš a skáčeš super, ale keď tam je už bubeník a dá to tam tú deň a basista, nebo dá ešte klavirista, gitarista alebo niečo, a tak to je proste, tí ľudia to, to cítia, že keby si bol ako keby na naozaj koncerte mm -hmm. už. Není ne, to iba tak, že vieš... Aj, že pustíš áno. a doplňaš. Áno, áno. Ke, a keď tí údobníci sú dobrí, že ešte vedia tú hudbu obohatiť o niečo, tak to je konec, to, je, to skončilo celé. Tá ja som ne, ešte nebol som na takom koncerte, ale... Treba ísť, teraz bude Rytmus O2 a a Band. Dávid Odek, Eugen Vizvari a títo najlepšie... No že tam pôjdem. Ano, góli, kvôli, kvôli kapeli, ja som počúval Aj. tie aranžmany, uh, Rišo ba, mi to púšťal v aute. Bude to akože... Diel... Naložené? Naložené, takže tam o, to, odporúčam, treba ísť. Ty tam budeš? Ne, ja som už v Amerike. Už si v Amerike, že? Ale ano. išiel by som, keby. by si išiel. Ano. Takže, máme tu, ja, ja som ti písal, teda Adnan ti písal, že nejaké veci, keď sa ti niekto opýta, že to nemyslíš vážne, keďže tak sa volá tento podkaz, že čo áno. ťa napadne ako prvé. Mám to tu vypísané. Áno. Ty si jediný, ktorý napísal negatívnejšie no, tak... a pozitívnejšie. A pozitívnejšie, tak to som práve Topka, negatívnejšie prvé, dal som si drogu, škola Berkeley e, ťa vylúčila. Áno. Áno. ako to vyzeralo prosím ťa no vieš čo, toto je, ja vlastne nikdy neviem koľko môžem povedať, koľko nemôžem to je taká vieš čo, pokiaľ, ale... tým, že ja si myslím, že v tomto podcastu sa povedalo všetko, všetko nie to... iba, že v tomto, čo my máme áno, dva áno. Ja, ale ja som tu mal mojho kamaráta a dali sme to von a tam sú také veci, že je konec že, konec, že my došiel k nám jeden, čo k nám cvičiť do, do fitka, čo máme áno. a povedal, že zlomil som na tebou palicu, ty ja. si mentálne retardovaný ja. <laughs> hovorím, ďakujem veľmi pekne to je konec. Vieš čo, uh, poviem ti tak, že tento jeden príbeh bol taký, že to som tam vlastne išiel. 2021 som išiel na tú školu. Prvý semester, všetko v pohode, dobre. Teraz začal druhý semester v januári 2022 už. A proste hang s kamarátmi veci a teraz proste ja som teda vtedy žiadne drogy akože že nešiel vôbec. Iba alkohol, keď tak a tam tiež opatrenie, lebo tam je to zakázané. Čiže to je také, že keď tak niekde úplne v nejakej izbe, kde nikto ťa nevidieš také stavy. Ja ešte Plac... povedal, ja že aby niekto to nechápal tak, že ideme propagovať nejaké drogy vôbec, alebo niečo. Vôbec, a my sme nevá. sa si s tým rozprávali aj predtým, keď sme ešte ani nespustili podcast. Proste v živote sa stanú niektoré veci a na nich bol o tam povedať, ale nepropagujeme absolútne nič. Opak, opak tak. propagácia, absolútne. Presne ani tak. alkohol, ja vôbec, keď som sa najlepšie natriec vo všetko, ale uh, proste stala sa vec, že cítil som extrémnu dôveru v tých ľuďoch, ako keby. A a proste už s kamarátiami strašne a teraz že tak skús túto jednu drogu, nebudem už menovať, ne, ale halucinogenné stavy hey, a he. tak, no proste skús to, tak som proste si dal asi, neviem, či som to prepálil alebo čo sa mi stalo alebo čo, ale proste dali sme si akože traja a začal som mať proste z toho stávy veci, ako keby my sme ešte problém urobili, že my sme si to dali na intráku v školskom, čiže my sme vlastne boli v izbe tam a teraz pár tie ľudia začali chodiť tam, proste veľa ľudí a ja už som bol taký, že fú, toto už je zlé, že není dobre. A proste seknem, nebudem hovoriť čo presne, ale stali sa so tam nejaké veci, proste toto. Škola to zistila, že, že, sme si dali a tak. Ich dvoch akože nejak tak akože ešte akceptovala a mňa povedali, že tým, že som akože international štipen. student, mm -hmm. takže daj si na rok pauzu. Tak... Oni ti povedali, že na rok pauzu? Alebo áno, že, to že, vylúčenie akože na rok a že môžem sa vrátiť do roku musel som nejaké robiť akože nejaké testy tam a tak, že aby som aby zistili, že som normálny jedinec, alebo nejaký už až taký iný. Tak. To tak, tento systém. Ale tak to bolo v Amerike. v Amerike. A, a potom si mi ešte napísal, že na konzervatóriu si dostal trojku zo správania. Áno, áno, jasné, to sa stálo, jasné. Tak to som učiteľke, a to bolo nešťastná vec, veľmi nešťastná vec samozrejme, ale učiteľke, na angličtine. Ja som <laughs> išiel, akože ja som ne? teraz ja som chodil vlakom a ja som musel stávať o 5.00 každé ráno. Uh -huh. A my tak sme mali tie hodiny tam, že väčšinou začínala škola o 12.00 alebo o 13.00, že neskoro. A túto jednu hodinu sme mali o 8.00 piatok. Piatok o 8.00, to už úplne, že ja som bol taký, že dobre, idem tam, 7.40 som tam a vtedy, jak tam dojdem do školy, nikto tam není, a vtedy do skupiny tá už ja som mal naštrbené vzťahy s ňou, napíše do skupiny, že sorry, dneska mám niečo, úzu, úzu bada, musím ísť zrazu. Tak ja som vtedy tak som chytil, že akože už som bol úplne oné. A ja som ani nevedel, že je v tej skupine, ale nejak som to tam, táto učiteľka je taká, proste. A, a ona potom, že ďakujem, uh, Matia, super, vidíme Aj. sa v riaditeľni za hodinu a tak. Však dobre, to nebolo až také, že si ne. to do ksichtu povedal. ne, nie, ne, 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 nie. Ale napísal. to sa stalo ináč, ešte, to sa raz stalo ešte, že do ksichtu. Ale to som mal ešte menej rokov. Hej. To som bol nejaký štvrták alebo tak na základke. Ale Ty to... si aký povahy inak? Vieš čo, ja som akože najviac kľudný človek, hyperaktívny, ale kľudný. Aha. Ale viem, že už akože keď niekto už má nahneva strašne, a to mám po odcovi, ale keď ma už niekto nahňava, tak akože konec. Ale nej som bitkár, akože jasné, že však na základke bitky vždy boli a tak, ale... Ale vybuchneš. Ale viem akože dať akože také, ale to trvá veľmi dlho, akože to. Alebo musí to byť taká okolo, že stres, toto niečo a potom viem vybuchnúť. Hej. Ale nej som taký vôbec, akože... No, nič, dvakrát si poslal už do piče. Áno, to je celé. Áno, to je normálne. poďme <laughs> na to, nemyslíš vážne pozitívnejšie. Áno. Podarilo sa, toto už musíš ty povedať, lebo áno. ja tých uh, muzikantov nepoznám. Tak áno, povedz. Áno. Tak keďže to nemyslíš vážne, čo sa ti podarilo, len si najviac hrdý. No tak poviem ti, že uh, to, že vicemajster sveta v to, to, som to, proste strašne rád, že... To je super. Aj mi vieš. to dalo skúsenosti do života Jasne. toto. Ja teraz, si teraz, v bežnom živote auto normálne. Ja, no, že, žiaľ, áno. Pre ostatných. je <laughs> <laughs> Samozrejme, dodržujem všetky pravidlá cez tie a toto, ale... Choď do piče, o tak, si stavím. <laughs> no, ale, ale toto, ale... V Amerike som teraz na tej škole, a tam proste idem po chodbe a moji vzory taký, čo proste sú nejaký jazzový alebo tak, ide proste nejaký čávo zrazu oproti mne, akože na chodbe a pre mňa to je nepochopiteľné. To je keby pre nejakého repera, je na reperskej škole, si predstavne. hey, a oproti tebe je teraz uh, Snoop Dogg, vieš? A tak len ide, akože si tak to že kráča, nič akože, a ty ideš tak, že aha, dobré, aha sorry. a akože, ty inak aj zastavíš, že chceš s ním fotku, alebo ne, tak, ja alebo to, neviem, to vôbec ne. Ne, ne som tá, tá povaha, aha. ale sú tam takí ľudia, ale podarilo sa mi z tohto celého, ako keby tam sa robia také workshopy a títo ľudia tam robia tie workshopy, organizujú to a tak. A proste John Patitucci, kto pozná proste kontrabasista, ktorý dal s Chikoreom, s veľa akože najznamejšími týmito ľuďmi, jazzovými, tak s ním sa mi podarilo, že zavolal, že dobre potrebujem bubenika, klaviristu, a tam bolo 100 ľudí v tej miestnosti a som okamžite, že ja musím ísť ja, tak som sa nejak pretlašil a zahral som si s ním, to bola extrémna skúsenosť pre mňa, že super. A potom taký mladší to nikto určite nepozná. Imanov Wilkins, saxofonista, bol tu teraz aj na Slovensku v rámci jedného festivalu hrať. A je to akože naozaj teraz mladý, 25-ročný, najväčší talent jazzového saxofónu, hudby celkovo. A s ním sa mi tiež podarilo na takomto workshope tam mm -hmm. si zahrať jednu skladbu, takže to sú extrémne... Veci, ktoré proste pre mňa ako muzikanta, keď si zahráš s nejakým vzorom, tak to, je, to ťa extrémne posúva a ešte vlastne to, že dokážeš cítiť, že vieš, ako to je hrať s nejakým iným kontrabasistom tu na Slovensku alebo aj v Amerike, to je jedno a potom si zahráš s tým, ktorého ty celý život počúvaš z tých nahrávok, že počúvaš, že ja, to je ten na kontrabase, ty, koľko stojí on a teraz ty si tam s ním a on s tebou hrá a ty normálne... Ty si ten bubeník na tej nahrávke, ako a, hey, hej. a to je neuveriteľná vec, to je úplne také, že... Takže splnili sa ti sny. Super, hej. No. A na Slovensku si hral s nekým známym? S Vecom najviac. A <laughs> aj znamy... Peter, a Peter Lipa? Peter Lipa, áno. No. A tak s Petrom Lípom to je také, že zaskakujem raz za mesiac, alebo tak, ale s ním hrávam akože, jaké mena ešte, Oskar Roža možno o nekom hey. hovorí, akože meno, Peter Lipa, Vec. Známy. No a, a, a ku koncu sa už pomaly blížime a ty si, že bol aj v Československu a talent. To som bol, hej, to sa podarilo, akože aj som dostal... A čo ti tam povedali? Oni chceli zo mňa urobiť, akože nejakú, že budem tam teraz sa postaviť z bicich na bici a budem tam nejak olepený nejakými farbami a točiť paličkami a tak. A vlastne som to aj urobil, kvázi, podobné niečo. Ale ako keby aj to uznali, slávik tam bol taký, že toto som ešte nevidel a také tam komentovali tá... A Jaro vie oceniť, on sa rozhodol On akože, jasné, jasné, akože. A boli tam aj tá Lucie Bíla, mm -hmm. bola taký, že, taký bubeníka, že to som, že tak úplne bola taká, že akože strašne to, akože zobrali, sú super, a mi dali 4 krát ráno, ale potom som nejak, ma nezavolali do ďalšieho kola, veš, že čaká, že 4 krát ráno ťa uznajú tam a nič, veš, takže... Ale bol som tam dobre skúsený, že som videl, že ako funguje telka. Áno. Že to ja som myslel, že to všetko je reálne, že tam sa to deje. A potom som pochopil, že to je naopak celé, že to vôbec tie príbehy sú také celé, že oni ti, ja som bol s otcom tam a také, jak točia také tie, že do krutky? alebo také tie, že predtým, než je vystupovať, vieš. A bavia sa tam strašne, nekú, sa tam rozplačia, tak. A mô, mne a môjmu otcovi tam došiel jeden, že no teraz urobte toto, že rozprávajte sa o tomto presne a ty akože buď smutný, tvár sa, že si smutný. Ja som bol taký, že teraz, jak to mám? Ja nie som herec, čo som nevyštudoval. Neváš? Oni potrebujú takú Oni také, vieš, Tak sme významy. sa snažili a hej. už sme sa smiali, čo so sme to nedali. Ale... Neváš? Si sa snažil byť smutný. Áno, ale smutný, ale... Tebe je ťažké asi byť smutný. ty si viac taká veselá kopania. Vesel, áno, viac. Asi. Hej, hej. hej. Ty by si takto vedel inak záhrať niečo, hneď, že s prstami len tak? S mám proste je dobré, že akože dokážem. Lebo Adam mi povedal, vieš čo, Bráško, ty mu hneď povedz, nech ti zahra, ti zahraje na stole. Aj na stole zahra? To mi povedal Adam. <laughs> vedel by si zahrať? <laughs> ale Adam, ja, už ja, pozdravím Adama, to je, je ten neskutočný človek. Aby ste vedeli, Adam je môj manažer a celú cestu do Prešova mi hovoril, že budem tu mať Mozarta, ale uh, v podstate to je pravda, mal pravdu, si veľmi šikovný a okay. uh, máš 20 rokov. 20. A ja tak celý čas rozmýšľam, kde ja som bol, keď mm. som mal 20. Ano. Že ty si mal veľmi skoro takú víziu, čo chceš v živote dosiahnuť mm. a to je obdivhodné. Extrem super, lebo ja som mal 20, som bol v bareli a rozmýšľal som, že či je piatok alebo sobota. <laughs> to ano, je ano, taký ano, podnik ano. V pezinku. Ano, ano, čo ano. kedy si bol. Takže vedel by si chytiť takúto nejakú... Viem, tú... jasné. Král. A teraz ti ukážem niečo ja. Teraz ti ukážem niečo ja, kamaráde. A som zvedavý, čo na to povie taký odborník ako ty. Podľa sa malo Dobre. Ale počkaj, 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 krče? shorty je breka To je super. Čo? To je dobré kámo. Dobre. Ja som mal krče totiž, vieš. Áno, že poď ešte to je šaplo. Ty kokodale, ja si neviem vybrať, aký krč bude mať v nohe. Ale dobrý, presný, presný. Pre, krč. Že? presný. To je super, wow, tak ako si si to spravil. spraviť. Teším sa, stalo, že si ma pochválil. Takže, Matia Miller, dobre som teraz pochválil. Ja, vidíš, ja som ti povedal Metiu, ja som myslel Metiu. Má to mrzí ten začiatok, teda, že som sa takto, pomýlil. Ale veľmi pekne ti ďakujem, že si dnes prišiel, a bol si mojim hosťom. Veľmi sa z toho teším a dúfam, že uh, tu na Slovensku sa pochopí, uh, aký tu je talent a ľudia nebudú chodiť po piatich na koncerty, ale budú tam stovky aj tisícky ľudí. Ďakujem. Díky moc ešte raz. Ďakujem za pozvanie, ďakujem A vy sa majte pekne a počúvajte kvalitnú hudbu. Čaute. Čaute. Tento podcast ti priniesol Unizdrav. najväčší e-shop so zdravotnými pomôckami na Slovensku.